Ahojte, vítajte na mojom kanáli, verím, že sa máte skvelé a želám vám všetko len a len to najlepšie a najkrajšie v tomto roku 2025, ktorý má archetyp pustovníka. Takže ak ste nevideli to video, aký bude rok pustovníka, aká je tam symbolika, akú tam máme duchovnú prácu, tak sa chodte naň pozrieť. A teraz sa pozrieme na archetypy januára 2025. Január je mesiac nových začiatkov, takže máme tu samozrejme blázna, je to archetyp blázna, máme tu predsavzatia, nové plány, dúfam, že ste si dali, čo by ste chceli, v čom by ste chceli uspieť, nejaké pozitívne projekcie na tento rok. A mimochodom, tá novinka je, že sa čoskoro otvára nový výnimočný kurz, takže ak sa chcete zahlásiť, tak je ešte čas. Začíname 20. januára, to budú pondelky o 19. hodine a bude to cesta k osvieteniu 12 herkulesových prác, takže tam je veľmi, veľmi hlboká skrytá symbolika o tom, ako sa duša inkarnuje a ako vlastne, aké prekážky musí prekonať, čo sa musí naučiť v inkarnáciách, aby sa potom už nemusela reinkarnovať. Takže vrátime sa k našej symbolike januára 2025. Január tu má samozrejme archetyp blázna, nové začiatky, je tu nová energia a možno cítite, je to veľmi, veľmi silné tie energie teraz, pretože nás to tlačí na tomto začiatku januára pustiť, dokončiť, uzavrieť to, čo sme neuzavreli na konci roka, takže je tu také tlačenie, nútenie, možno prefackávanie nás, to s tým, čo sme váhali, čo sme neuzavreli, tak teraz to na nás tlačí, aby sme išli do tohto nového roku s čistou jasnou energiou a s čistou jasnou mysľou. My sa potrebujeme otvoriť novým veciam, začať nové začiatky a vykročiť do neznáma a je tu možno strach z takej energie, že neviem, nevidím, ale my musíme s týmto byť OK, lebo toto je jednou z veľmi veľkých lekcií duše, byť v poriadku OK v súlade s tým, že neviem dopredu a to je vlastne symbol odovzdania sa vyšším silám, vyššiemu vedeniu. Potom tu máme, ale pôjdeme do toho, poďme do toho viac, čiže skok do neznáma, je tu potrebná odvaha k týmto novým začiatkom, je potrebné sa rozhodnúť a uvedomme si, že neexistuje nesprávne rozhodnutie, je to cesta skúsenosti a zážitkov. Takže môžu tu byť nové začiatky a tento blázon nás bude nabádať k tomu, aby sme sa otvorili novým príležitostiam. A preto upratujte, čistite, púšťajte, otvárajte priestor novým veciam a zároveň sa zbavte strachu z neznámeho. Vykročme na túto cestu v januári s dôverou. Čiže možno budeme robiť odvážne rozhodnutia a nastaviť si nejaké nové ciele. Toto je dôležité, pretože všetko sa deje cez myseľ a tá projekcia otvorenia sa novým cieľom je veľmi dôležitá. Bez toho, aby sme sa pripútali k minulosti, púšťame ju a hlavne púšťame tie zlyhania, takže toto nepotrebujeme tie zlyhania, púšťame ich. Ďalej tu máme temperanciu, miernosť a to je vlastne rovnováha, harmónia, pretože my potrebujeme nájsť samozrejme harmóniu a pohodu a rovnováhu po týchto sviatkoch, ktoré boli možno hektické, ten december a to ukončovanie roka je stále hektické. Čiže to bude aj o sebadisciplíne a ja to tiež cítim, takže som si povedala, že teraz sa to znovu akoby tá disciplína sa ťažko nachádza po sviatkoch, lebo je tu cítiť istú únavu, ale je to potrebné. Takže je tu rovnováha, harmónia, trpezlivosť, temperancia a budeme musieť nájsť tú rovnováhu medzi prácou a oddychom. Medzi prácou a oddychom, ak ste taký typ ako ja, že veľa pracujete, hlavne mentálne, tak vás to bude volať do starostlivosti o vaše telo, do toho, aby ste možno urobili rovnováhu medzi
rodinou, priateľmi a sebou, čas pre seba, alebo ak ste veľmi ten pustovník, kde vlastne teraz máme ten rok pustovníka, tak možno budete sa potrebovať otvoriť viac novým ľuďom a tak ďalej. Čiže nezabudnite, že aby sme pustili to zlyhanie, tak všetky dlhodobé výsledky si vyžadujú čas a disciplínu. Potrebujeme byť k sebe dobrý, mierny, hej. Buďme mierni aj v tom, čo jeme, ako jeme. Nájdime rovnováhu v tomto. Aj toto veľmi cítim. A buďme k sebe dobrí, ale zároveň taká mierna disciplína, ako by sme boli napríklad k deťom, že potrebujú ten káder, ten rámec, ale nebudeme ich tyranizovať, tak my sme naše vlastné deti. Tento mesiac január môže byť vhodný na emocionálne liečenie a aj na harmonizáciu našich vzťahov. Teraz máme tu ďalej, pretože január je jednotka a to je mák, takže začneme si tvoriť. Budeme mať možnosť tvoriť niečo nové. Znovu je tam tá harmónia medzi nebom a zemou, medzi rozumom a srdcom, alebo medzi tým vyšším a nižším ja, alebo medzi dušou a inkarnovanou personalitou. Čiže aby sme našli rovnováhu aj medzi duchovným a materiálnym, toto je veľmi dôležité. A pozor na odmietanie materiálneho, to vôbec nie je problém. A ja si myslím, je to veľmi silné tiež teraz, že pozrieť sa na to, že všetko, čo sa nám deje v tom vonkajšom svete, je naša projekcia, naša mentálna projekcia. My sme v našej vlastnej bubline a teda, ak sú tam finančné problémy, tak sa musíme pozrieť na to, že prečo, že kde mám ja sám to vedomie chudoby a kde nie som naplnený, kde mám strach z nedostatku. Máme tu koleso, to je 10, pretože 9 je 2025 plus jednotka, to je 10, koleso šťastia, šťastený a máme tu teda pohyb a posun veľký a preto hovorím, že nás to veľmi, veľmi tlačí. Máme tu prijímanie zmien, prijímanie novej cesty, musíme to prijať, hej. To, kam nás ten blázon chce posunúť, tak jednoducho sa tomu otvorme a vždy tie posuny môžu byť tiež hektické, preto tá temperancia je tu veľmi dôležitá. Čiže je tu zmena, je tu osudová zmena, je tu nový cyklus. Január môže priniesť veľmi nečakané zmeny, osudové udalosti, ktoré nás posunú ďalej. Preto sa držíme v kľude, v pokoji, aby sme sa na to pripravili, aby sme mali dostatočnú energiu na to, aby sme využili tú zmenu, aby sme sa mohli jej otvoriť. Čiže takto mi to ukazujú, že niekedy, keď máte tendenciu byť extrémisti, či už je to v práci, alebo proste sa vysiliť emocionálnym spôsobom. Pozor na tie emócie, lebo veľmi, veľmi silne nás to tlačí hneď od začiatku januára. Takže aby sme zostali, aby sme zmajstrovali to emocionálne telo, ktoré môže byť veľmi, veľmi také strečkujúce, môže strečkovať, takže ideme do pokoja, aby sme si udržali tú energiu, bo viete, že emocionálne stavy, napätie nás vyčerpávajú a my budeme potrebovať túto energiu na otvorenie sa tým osudovým zmenám, ktoré nás posunú ďalej na našej životnej ceste. Čiže koleso šťastený nám hovorí, že ten náš život je plný vzostupov, pádov, ideme hore-dole a my musíme prijať zmenu. Zmena je jediné to, čo sa nemení a to nám pomôže teda prispôsobiť sa a rásť. A my chceme rásť. Je to dôležité. A samozrejme, že máme tu pustovníka, lebo celý rok bude o pustovníkovi a to je o introspekcii a vnútornom svetle, o hľadaní samého seba, mojej vlastnej pravdy, mojich vlastných rozhodnutí, čo ja vlastne chcem. A možno to cítite, že sa otvára nejaká hlbšia vrstva, veľmi, veľmi jemná, môže nám uniknúť, ujsť a možno ju necítime, ale je to veľmi, veľmi dôležité ju počúvať, pretože toto obdobie je vhodné na sebareflexiu, treba sa stíšiť, vnútorne hľadať a otvoriť sa tomu vnútornému malinkému hlasu, ktorý je pod tým hlukom emocionálnym, pod tými emocionálnymi
krikmi v nás, hej, ktoré sú búrlivé a vášnivé, a my sa máme obrátiť dovnútra a počúvať ten veľmi jemný hlas. A keď ho budeme počúvať, tak budeme vedieť tú odpoveď. Nemusíme sa pýtať nikoho. Je to vhodný čas na to, aby sme si stanovili fakt hlbšie životné zámery, osobné ciele, čo chceme skutočne. Takže január bude mesiacom nových začiatkov, introspekcie, musíme prijať zmenu s dôverou, s trpezlivosťou. Všetko sa mení, nič nestagnuje, aj keď máme ten pocit stagnácie, ale teraz ho určite nemáme v tomto januári. A máme tu tie archetypy blázna, temperancie, čiže miernosti, koleso šťastený, pustovník, a oni nás učia vyvážiť tú odvahu s rozumom. Čiže neskočím z tej skaly len tak, ale porozmýšľam nad tým, aby ten blázon nebol prchký, ale aby bol rozumný. Máme sa prispôsobiť zmenám, čiže máme začať nové začiatky rozumne a rozvážne, venovať sa sebe, dať si čas sebe. Aj toto ja veľmi cítim, preto som išla do ticha v poslednej dobe, venovať sa skutočným cieľom, prerábam stránky, prerábam smer, ktorým by som chcela kolektív viesť. Je to oveľa hlbšie ako predtým, je to naozaj o tom duchovnom hlbokom pokroku duše, o tom, aby sme my našli naplnenie cesty našej duše. Takže nech je tento mesiac pre každého z nás časom vedomých krokov vpred a hlbokého vnútorného porozumenia, a ja vám prajem krásny deň, krásny január a ešte raz krásny a šťastný nový rok. Nech sme zdraví, nech sme silní, nech sme vytrvalí, nech rastieme. A pokiaľ sa chcete prihlásiť na tento kurz, tak to urobte ešte do zajtra. Je 25% zľava, takže napíšte mi a s radosťou vás príjmeme do našej skupiny. Ahojte!